to je kravina, pustite tam niečo iné. Fuj. Ticho tam vzadu. Špí predu. Mám si ku tebe dojsť, chcem si kúde pozrieť film. No poď. No, poď, no, pomoc, mami, SBS. Daj ti. Ne, to je v prdeli. Tak Buď tam krámy. ticho, vypni ten mobil. Dobre. Zasa, to je úplne blbý. Drž tu! Nemáskaj tam, chcem sa dívať na film. Ak neprestaneš, otriem ti hlavu, vysresem ti do krku. Pane, ticho, nespíte tam. Ticho. Pane! Nebíte! Ticho! Aj, konečne kľud. Konečne si pozriem film. To je riadna. I am Superman. What the fuck? Nová správa. Jerry, ty sa nezdáš. Pane, môžete to prosím vypnúť? Áno, pardon. Môžete prosím prestať tam vzadu? Áno, pardon. Ja už na to nemám nervy. Uj, pane, dávajte si na to pozor. Budem sa snažiť. Fuj, to kedy videl, fuj! Fuj! Mám rád vlaky. Ja už na to fakt nemám nervy. Je zamknuté. Dojdem ku ňmu a ho zmlátim. Bán. Počkej, to je hovadina. Na čo som tu prišiel? Tak lebo znova ja som sa bohol. Boha, ja som sa pohol. 3, 4. Akcia! Ty vole. Počkej chvíľu. Boha, ja to zahrám namiesto jeho. Ja to zahrám namiesto neho, ty kokšo. No, ty kokšo. Ty bro, to je film, ty brďo, OMG, ty kokšo, ňam. Nemáskaj tam, jedz normálne, chcem sa dívať na film.
Ešte raz. A uvidíš. Veď máš povedať to, čo je v Ale až texte. potom pôjdem. No debil, Araši, čo sa smeješ? Ježiš. Ja neviem. Araši, prestaň. Pane, ticho. Nespíte. Pane. Pane. Ja neviem. Rozumiete? On nemá Ježiš. game mod. Taký idiot. Bro, to bude mať aj 20 minút kvôli nepovedeným scénám. IMCA, IMCA, tara para pa para para pa pa para para pa pa pere pere pe pere pere pe pere pere pe pe pere pere pe pe pere para. Takže ďakujem, že si pozreli tento diel. Určite bude viac dielov z 10 vecí, čo nerobiť alebo robiť, proste neviem. A spolu tu bol s nami Arašid. Pozdrav. Ahoj. Ja. A náš host, jak sa volá ten debil, Maniak Games a možno bude s nami spolupracovať, neviem, ešte sa ho spýtam. Tak a to je z dnešného dielu všetko, levitujem, pretože môžem. A to je tak všetko a dajte like, komentár, v prípade odbrek nemáte, ak sa vám toto páčilo a peace. Zhebni voda, zhebni vodička, zhebni.